Vítajte pri ďalšom pohľade do hĺbky. Dnes sa zameriame na niečo naozaj fascinujúce zo sveta našich génov. Väčšina z nás si pamätá tú základnú schému. DNA sa prepíše na RNA, tá sa preloží na proteín. Koniec príbehu. Áno, to je taký ten základ zo školy. Presne. Ale čo ak povieme, že ten prepis DNA do RNA, tá transkripcia, je vlastne len začiatok? Že potom sa s tou RNA dejú ešte všelijaké zaujímavé veci. Presne tak. A práve do toho sa dnes ponoríme. Do sveta posttranskripčnej regulácie. Čiže všetko to, čo sa deje po vzniku tej RNA. Skúsime preskúmať, ako bunky tú čerstvo vytvorenú RNA molekulu ďalej, povedzme, upravujú, strihajú, možno dokonca menia jej text a hlavne kontrolujú jej osud, než sa stane tým finálnym funkčným produktom. Je to naozaj zložitý svet plný mechanizmov. A práve táto úroveň kontroly po transkripcii je absolútne kľúčová. Obzvlášť pre komplexnejšie organizmy, pre eukaryoty, teda nás. Prečo práve pre nás? Informácie, ktorá prišla z DNA. Umožňuje to bunkám byť oveľa flexibilnejšími, reagovať na prostredie a, čo je dôležité, vytvárať oveľa väčšiu rozmanitosť proteínov a funkcií. Viac rozmanitosti z rovnakého počtu génov. Presne tak. Často oveľa viac, než by sme čakali len podľa počtu génov v našej DNA. Je to naozaj, majstrovské dielo bunkovej regulácie. Dobre, tak poďme na tie nástroje. Čo sa teda deje s tou RNA hneď potom, ako vznikne v jadre eukaryotickej bunky? Tá prvotná RNA volá sa, myslím, pre-mRNA alebo hnRNA. Áno, oba názvy sa používajú. Pre mRNA ako prekurzor messenger RNA alebo hnRNA heterogenná nukleárna RNA. Lebo v jadre je smäs molekúl rôznych dĺžok. A táto surová RNA ešte naozaj nie je pripravená. Je ako taký hrudý náčrt, ktorý potrebuje poriadnu úpravu. Ako prvé? Ako prvé, na úplný začiatok tej molekuly, na tzv. 5. koniec, sa pridáva špeciálna štruktúra čiapočka. Je to chemicky upravená molekula, konkrétne 7-metylgyanozín. A deje sa to veľmi skoro, vlastne ešte počas toho, ako sa RNA tvorí. A na čo je tá čiapočka dobrá? Má viacero funkcií, jednak tu RNA chráni, aby ju hneď nerozložili enzymy v buňke, potom pomáha pri jej transportácii z jadra von do cytoplazmy. A čo je veľmi dôležité, je to signál pre ribozóm, tu tovare na proteíny, že hej, tu sa má začať čítať táto správa. Aha, takže taká ochranná prilba a zároveň štartovací signál. Zaujímavé. Áno, a ešte jedna zaujímavosť. Tie enzymy, ktoré tú čiapočku pridávajú, sú často fyzicky spojené so samotným strojom, ktorý tú RNA vyrába, s RNA polymerázou druhá, konkrétne s jej C-koncovou doménou, takým flexibilným chvostíkom, ktorý slúži ako platforma pre rôzne tieto upravovacie faktory. Všetko je to pekne koordinované. Dobre, čiže máme začiatok vybavený, ale v tých génoch sú predsa aj tie dlhé úseky, ktoré vraj nic nekódujú. Intróny. Presne tak. A to je druhý zásadný krok úpravy. Zostrih, alebo teda splicing. Eukaryotické gény sú často ako mozaika. Majú kódujúce sekvencie, exóny, ktoré nesú informáciu pre proteín. Ale tie sú prerušované nekódujúcimi sekvenciami intrónmi. A tie intróny treba vyhodiť. Áno, tie musia byť z tej pre-mRNA veľmi presne vystrihnuté. A tie kódujúce exóny sa musia potom spojiť dokopy, a to v správnom poradí. Predstavte si to ako strihanie filmu. Vystrihnete reklamy, intróny a zlepíte dokopy scény, exóny. A tie intróny môžu byť aj dlhé? Môžu byť obrovské, často sú oveľa dlhšie než samotné exóny. A tento veľmi presný chirurgický zákrok robí obrovský molekulárny stroj, ktorý sa volá spliceozóm. Spliceozóm. Áno. Je to komplex zložený z mnohých proteínov a aj špeciálnych malých molekúl RNA. Rozpoznáva signály na hraniciach medzi exónmi a intrónmi a zabezpečí ich vystrihnutie a spojenie exónov. Čiže čiapočka na začiatku, intróny sú preč, ešte niečo chýba. Možno na konci. Presne tak. Tretí krok je úprava 3 konca, polyadenylácia. Keď RNA polymeráza dokončí prepis génu, iné enzymy rozpoznajú signál na konci RNA, odstrihnú kúsok a na tento nový koniec pridajú dlhý reťazec adenínových nukleotidov, teda samých Ačok. Tomu sa hovorí poly A chvost.
A ten je na čo? Ten poliachvost nie je kodovaný priamo v DNA, pridáva sa až potom a jeho dĺžka je dôležitá pre stabilitu tej mRNA molekuly. Ako dlho vydrží v bunke, kým ju niečo nerozloží. Pomáha aj pri transportu z jadra a ovplyvňuje aj to, ako efektívne sa bude prekladať na proteín. Zase taká multifunkčná vec. Áno. A opäť, aj tie faktory pre poliadeniláciu často komunikujú s tou RNA polymerázou, s tým jej chvostíkom. Je to proste dobre zorganizovaný proces. Takže čiapočka, zostrih, chvost. To vyzerá ako taká základná údržba tej RNA. Ale spomínali sme flexibilitu a rozmanitosť. Dá sa s tým zostrihom robiť aj niečo viac? Nemôže si bunka tie exóny pospájať aj nejako inak? A tu sa dostávame k niečomu naozaj úžasnému. K alternatívnemu zostrihu. Ukazuje sa totiž, že tá istá pre-mRNA, ten istý surový prepis z jedného génu, môže byť v rôznych bunkách alebo za rôznych podmienok zostrihaný rôznymi spôsobmi. Ako to myslíte rôznymi spôsobmi? No, bunka si môže napríklad vybrať, či nejaký exón do finálnej mRNA zahrnie alebo ho jednoducho preskočí. Alebo môže použiť iné miesto na strihanie na začiatku či konci exónu. Možností je veľa. A výsledok? Výsledkom je, že z toho jedného jediného génu môže vzniknúť celá rodina mierne odlišných mRNA molekúl. A tieto tomu kódujú rôzne verzie toho istého proteínu, voláme ich izoformy. Izoformy? Áno. A tieto izoformy môžu mať trochu iné funkcie, môžu byť v bunke na iných miestach, alebo môžu byť inak stabilné. Je to neuveriteľne efektívny spôsob, ako dramaticky zvýšiť komplexnosť proteínov, ktoré má organizmus k dispozícii, bez toho, aby potreboval oveľa viac génov. Fíha. Takže jeden gén môže znamenať viacero rôznych proteínov. Presne. Odhaduje sa, že u človeka drvivá väčšina génov podlieha alternatívnemu zostrihu. To je naozaj kľúčové zistenie. Ukazuje to, že bunka nie je len nejaký pasívny vykonávateľ pokynov z DNA, aktívne si vyberá a kombinuje časti tej informácie. To teda mení pohľad na vec. Jeden gén, veľa možností. Existujú aj nejaké ešte exotickejšie formy zostrihu? No existuje aj zriedkavejší proces, ktorý sa volá transzostrih. Pri tom bežnom cis zostrihu sa spájajú exóny z tej istej molekuly RNA, ale pri transzostrihu sa, predstavte si, môžu spojiť exóny, ktoré pochádzajú z dvoch úplne odlišných molekúl RNA. Wow, to znie divoko. Je to menej bežné, ale opäť to len podčiarkuje tú flexibilitu RNA spracovania. Ale aby sme boli fair, treba povedať, že napríklad u baktérií je to oveľa jednoduchšie. Ich gény typicky nemajú intróny, takže celý ten zložitý aparát zostrihu vlastne ani nepotrebujú. Dobre, takže úpravy mRNA máme zmapované. Ale bunka potrebuje aj iné typy RNA však? Také, ktoré sami o sebe niečo robia, nekódujú proteíny. Napríklad tá ribozomálna RNA, čo tvorí kostru ribozómov. Ako vzniká tá? Výborná otázka. Aj gény pre rRNA majú svoje špecifiká. U nás, u eukariotov, sú tieto gény zvyčajne v veľkom počte kópií. Sú usporiadané za sebou, ako korálky na šnúrke, hovoríme tomu tandemové repetície. A tieto zhluky génov sa nachádzajú na špecifických miestach na chromozómoch, v tzv. Jadierkových organizátoroch. Jadierkové organizátory. Prečo taký názov? Lebo okolo týchto oblastí sa v jadre tvorí viditeľná štruktúra jadierko. Keďže bunka potrebuje obrovské množstvo ribozómov, tieto RNA gény sú extrémne aktívne. Prepisuje ich špecializovaná RNA polymeráza 1 a tá intenzívna aktivita vedie k tomu, že sa tam nahromadia všetky potrebné komponenty a vznikne jadierko, čo je vlastne taká továrňa montážna linka na výrobu ribozómov. A tam sa teda vyrábajú už hotové RNA molekuly. No nie celkom priamo, podobne ako pri mRNA aj rRNA sa najprv prepíšu ako jeden dlhý prekurzor, napríklad u cicavcov je to 45S RNA. A tento dlhý prekurzor obsahuje sekvencie pre viacero finálnych rRNA molekúl, pre tú malú aj veľkú ribozomálnu podjednotku. Čiže sa to potom musí nejako nasekať. Presne, musí sa to presne naštiepiť na tie finálne kúsky a okrem toho štiepenia prechádzajú rRNA aj rôznymi chemickými úpravami. Niektoré ich bázy
sa modifikujú a na tomto procesu sa podieľajú ďalšie špecializované malé RNA molekuly, ktoré sú práve v tom jadierku, volajú sa SNOR RNA, malé jadierkové RNA a samozrejme aj rôzne proteíny, napríklad proteín diskerín. A to je dôležité, tie úpravy. Veľmi. Ukazuje sa, že chyby v tomto procese spracovávania rRNA, napríklad mutácie v géne pre diskerín, môžu viesť k vážnym ľudským ochoreniam, ako je diskeratosis congenita. To postihuje najmä tie bunky, ktoré sa rýchlo delia a súvisí to aj s problémami starnutia, obnovy tkaní. Rozumiem. A čo tie ďalšie dôležité malé RNA, tie transferové tRNA, čo nosia aminokyseliny? Áno, aj tRNA, hoci sú malé, prechádzajú po svojom vzniku dôležitými úpravami. Ich prekurzory sú často dlhšie, musia sa orezať na správnu veľkosť a hlavne mnohé nukleotidy v tRNA sú chemicky modifikované. Tieto modifikácie sú úplne kľúčové, aby sa tRNA správne priestorovo zbalila a aby potom dokázala správne rozoznať kodón na mRNA a viazať tú správnu aminokyselinu. Takže opäť RNA nie je hotová hneď po prepise. Neuveriteľné, koľko vrstiev spracovania tam je. Strihanie, čiapočky, chvosty, štiepenie, modifikácie. Ale koluje taká fáma, že existuje ešte dramatickejší spôsob úpravy RNA. Niečo, čo mení samotný text tej správy, potom ako bola prepísaná z DNA. Je na tom niečo pravdy? Je. A je to jeden z najprekvapivejších objavov v molekulárnej biológii za posledné dekády, fenomén RNA editácie. Áno, tu už nejde len o pridélenie čiapočiek alebo vystrihávanie intrónov. Tu ide o aktívnu zmenu samotných písmen, nukleotidov v tej už existujúcej RNA sekvencii. Predstavte si to ako editora v novinách, ktorý príde a v hotovom článku prepíše niektoré kľúčové slová a tým úplne zmení jeho význam. To znie ako zásah do samotného genetického kódu, ale až po jeho prepise. Ako to funguje? Existuje viacero mechanizmov. Asi ten najklasickejší príklad je editácia typu C na U, teda chemická premena bázy cytozín C na uracil U. C na U. Kde sa to deje? Krásny príklad je gén pre apolipoproteín B, skrátené ApoB. To je proteín dôležitý pre transport tukov v tele. V pečení sa tento gén normálne prepíše na mRNA a tá sa celá preloží na dlhý proteín ApoB100. Dobre. Ale v bunkách tenkého čreva príde špeciálny enzym, nájde jedno konkrétne C v tej istej ApoB mRNA a chemicky ho zmení na U. Jedno písmenko. A čo to spraví? Spraví to obrovský rozdiel. Táto jediná zmena písmena totiž zmení kodón CAA, ktorý normálne kóduje aminokyselinu glutamín, na kodón UAA. A UAA je jeden z 3 stop kodónov. Čiže to zastaví čítanie. Presne. Translácia, teda tvorba proteínu, sa v čreve zastaví oveľa skôr. Výsledkom je podstatne kratší proteín, ApoB48, ktorý má úplne inú funkciu, špecifickú pre spracovanie tukov, ktoré príjmame v potrave. Fascinujúce. Jeden gén, tá istá pôvodná RNA, ale vďaka editácii v rôznych orgánoch vzniknú 2 úplne rôzne proteíny s rôznymi úlohami. Presne tak. Bunka si aktívne prepíše vlastnú správu, aby vyhovovala konkrétnemu kontextu. Sú aj iné typy takejto editácie? Áno. Ďalším dôležitým typom je premena adenozínu A na inozín I. Robia to enzymy zvané adenozín deaminázy a inozín je zaujímavý tým, že keď ho číta ribozóm počas translácie, tak sa správa, ako by to bol guanín, G. Čiže A sa vlastne zmení na G z pohľadu translácie. V podstate áno. Takže táto zmena A na I môže efektívne zmeniť kodón a tým pádom aj aminokyselinu, ktorá sa zaradí do proteínu. A má to aj nejaké reálne dôsledky? Určite áno. Napríklad u chobotníc, ktoré sú v RNA editácii naozaj majstrami, sa ukázalo niečo úžasné. Robia rozsiahlu A na I editáciu v RNA pre rôzne ionové kanály vo svojich nervových bunkách. A zdá sa, že im to umožňuje veľmi jemne vyladiť funkciu týchto kanálov a prispôsobiť tak svoj nervový systém rôznym teplotám vody v oceáne. Je to vlastne taká rýchla forma adaptácie na úrovni RNA. Chobotnice si upravujú mozog editáciou RNA. To je neuveriteľné. A existujú aj ešte dramatickejšie typy editácie, napríklad vkladanie alebo vymazávanie uridínových U-nukleotidov do sekvencie.
To úplne posúva celý čítací rámec a deje sa to napríklad v mitochondriách niektorých prvokcov, ako sú trypanozómy. Takže čo si z toho máme odniesť? Tá RNA editácia nám ukazuje, že tá genetická informácia z DNA nie je po prepise nejaká nemenná dogma. Bunka má proste nástroje, ako ju ďalej dynamicky upravovať a tým meniť funkciu výsledných proteínov, a to bez toho, aby musela meniť samotnú DNA. Dobre, poďme teda ďalej v tom príbehu. Máme zrelú, spracovanú, možno aj editovanú mRNA, dostala sa z jadra von do cytoplazmy. Čo teraz rozhoduje o jej osude? Ako dlho táto správa bude existovať a kedy a ako intenzívne sa bude premieňať na proteín? Predpokladám, že ani toto nie je len tak na náhodu. Určite nie. Osud každej jednej molekuly mRNA je veľmi starostlivo regulovaný. Jedným z kľúčových parametrov je jej stabilita. Často to merieme pomocou tzv. Polčasu života. Polčas života mRNA. Áno. Je to čas, za ktorý sa polovica molekúl danej mRNA v bunke rozloží, degraduje. A tento polčas sa môže extrémne líšiť. Od pár minút napríklad pre mRNA, ktoré kódujú nejaké regulačné proteíny, ktorých hladina sa musí veľmi rýchlo meniť, až po mnoho hodín či dokonca dní pre mRNA kódujúce nejaké stabilné proteíny, ktorých je treba veľa, napríklad stavebné proteíny svalu. A čo určuje, či tá mRNA vydrží minúty alebo dni? Od čoho to závisí? Ovplyvňuje to súhra viacerých faktorov. Veľmi dôležité sú samotné sekvencie priamo v tej molekule mRNA. Najmä v tých oblastiach na koncoch, ktoré sa neprekladajú do proteínu, tie sa volajú neprekladané regióny, UTR, Untranslated Regions, hlavne ten 3S UTR, teda na konci, za stop kodónom. Čo je v tých UTRs také dôležité? Nachádzajú sa tam špecifické signálne sekvencie. Tie môžu rozpoznávať rôzne proteíny, ktoré sa na RNA viažu. Niektoré sekvencie, napríklad také známe AU bohaté elementy, skrátené ARS, často fungujú ako signál rozložme rýchlo. Aha. Iné sekvencie alebo nejaké priestorové štruktúry tej RNA ju môžu naopak stabilizovať. Aj ten poly A chvost, o ktorom sme hovorili, hrá rolu, jeho postupné skracovanie je často prvým krokom k degradácii celej molekuly. Čiže životnosť správy je kontrolovaná. Ale aby tá správa splnila svoj účel, musí byť prečítaná. Musí dôjsť k translácii na proteín. Je aj tento proces čítania, tá translácia, nejako regulovaný? Áno, translácia je ďalším absolútne kritickým bodom regulácie. Ten základný mechanizmus, že ribosómy sa klúžu po mRNA, čítajú kodóny trojice nukleotidov a pomocou tRNA, ktoré nosia tie správne aminokyseliny, skladajú proteínový reťazec, ten je síce univerzálny. Ale jeho efektivita a hlavne jeho spustenie, tá iniciácia, sú prísne kontrolované. Napríklad už len to spustenie sa líši medzi baktériami a nami, eukariotmi. Baktérie majú na mRNA takú špeciálnu pristávaciu sekvenciu pre ribozóm, volá sa Shine-Dalgarno, ešte pred štartovacím kodónom. A my? My, eukaryoty, zvyčajne využívame tú 5 čiapočku ako hlavný signál. Ribozóm sa tam naviaže a potom zvyčajne skenuje tú mRNA, kým nenájde ten správny štartovací kodón, čo je najčastejšie AUG. A na to potrebuje celú armádu pomocných proteínových faktorov. Volajú sa iniciačné faktory. Je to oveľa komplexnejšie. A keď už tá translácia beží, dá sa regulovať aj potom? Áno, aj samotný priebeh, tá elongácia, čiže predĺžovanie reťazca, aj terminácia, teda ukončenie na stop kodóne, je riadený špecifickými proteínovými faktormi. Elongačné a terminačné faktory. Ale čo je dôležité z hľadiska regulácie, bunka môže veľmi aktívne kontrolovať, ktoré mRNA sa v danom čase budú prekladať a ako rýchlo. Ako napríklad? Napríklad, keď je bunka v strese alebo má nedostatok živín, môže globálne utlmiť celú transláciu tým, že chemicky modifikuje, fosforiluje niektoré kľúčové iniciačné faktory. Alebo môže regulovať transláciu len jednej konkrétnej mRNA. Ako? Napríklad pomocou proteínov, ktoré sa naviažu na jej UTR oblasti a buď fyzicky bránia naviazaniu ribozómu, alebo ho naopak uľahčujú. Takže aj keď tá mRNA v bunke je, nemusí byť nutne aktívne prekladaná na proteín. Čiže kontrola na každom kroku. Od vzniku RNA cez jej úpravy, stabilitu až po samotný preklad.
Ale zdá sa mi, že ten príbeh regulácie má ešte jednu, pomerne nedávno objavenú a veľmi vzrušujúcu kapitolu. Počul som o svete malých RNA molekúl, takých, ktoré sami nekódujú proteíny, ale nejako riadia osud iných RNA. Presne tak. A tým vstupujeme do sveta RNA interferencie, skrátene RNAi a mikroRNA, miRNA. Je to ďalšia fascinujúca a nesmierne komplexná vrstva regulácie génovej expresie. Ukázalo sa totiž, že v našich bunkách existuje obrovské množstvo veľmi krátkych RNA molekúl, typicky majú len okolo 21 až 23 nukleotídov. Také malé? A čo robia? Nehrajú priamu úlohu v kódovaní proteínov, ale fungujú ako kľúčoví regulátori. Veľmi často tým, že umlčujú expresiu iných génov. Ako môžu také malé molekuly umlčať celé gény? Aký je ten mechanizmus? Funguje to veľmi elegantne. Tieto malé RNA vznikajú spracovaním dlhších prekurzorových molekúl, buď z dvojvlaknovej RNA, to je typické pre siRNA, Small Interfering RNA, ktoré sú často nástrojom bunky na obranu proti vírusom alebo proti tzv. Skákajúcim génom. Áno. Alebo vznikajú zo špecifických vlásenkových štruktúr, ktoré sú kódované priamo v našom genome. To sú prekurzory pre mikroRNA, ktoré sú dôležitými vnútornými regulátormi. Špeciálne enzymy, napríklad enzym zvaný dicer, tieto dlhšie prekurzory nastrihajú na tie krátke dvojvlaknové fragmenty. Dobre, máme krátky dvojvlaknový kúsok RNA. Čo ďalej? Potom sa jeden z týchto dvoch krátkych vlákien, to návadzacie vlákno, naloží do veľkého proteínového komplexu, ktorý sa volá RISC. RISC. Áno, RISC, RNA Induced Silencing Complex, teda komplex umlčovania indukovaný RNA. A čo robí tento RISC komplex s tou malou RNA? No, ten RISC komplex, ktorý nesie tú malú RNA ako svojho navádzača, potom v cytoplazme aktívne pátra po molekulách mRNA, ktoré obsahujú sekvenciu komplementárnu, teda párujúcu sa, k tej jeho navádzacej RNA. A keď nájde takú cieľovú mRNA? Naviaže sa na ňu. A čo sa stane potom, závisí od toho, ako presná je tá komplementarita, to párovanie. Ak je zhoda takmer dokonalá, na 100%, čo je typické práve pre siRNA, tak ten RISC komplex často tú cieľovú mRNA jednoducho rozstrihne na kúsky. Tým ju zničí a umlčí gén. A ak zhoda nie je dokonalá? Ak je zhoda nedokonalá s niekoľkými nepresnosťmi v párovaní, čo je zase typické pre väzbu mRNA, ktoré sa často viažú na ten 3' UTR región cieľovej mRNA, tak výsledkom nie je priame strihanie, ale skôr zablokovanie translácie. Ribozom proste nemôže tú správu efektívne prečítať. Alebo to vedie k destabilizácii tej mRNA a je rýchlejšej degradáciou inými cestami. Takže tie malé RNA fungujú buď ako molekulárny zabíjací správ, alebo ako ich tlmiče. To musí byť veľmi mocný regulačný nástroj. Je to extrémne mocný a zároveň neuveriteľne flexibilný systém. Odhaduje sa, že náš ľudský genóm kóduje stovky, možno až tisíce rôznych mRNA. A vďaka tej nedokonalej komplementarite môže jedna jediná mRNA potenciálne ovplyvňovať, hoci možno len jemne, expresiu stoliek rôznych cieľových génov. Stovky? Jedna malá RNA? Áno. A naopak, jeden dôležitý gén môže byť regulovaný viacerými rôznymi mRNA naraz. Vytvára to neskutočne zložitú a dynamickú regulačnú sieť. Tá umožňuje bunkám veľmi jemne a koordinovane ladiť expresiu obrovského množstva génov súčasne, napríklad v reakcii na rôzne signály z okolia alebo počas vývoja. Takže tieto malé RNA sú ďalšími kľúčovými hráčmi, ktorí ovplyvňujú tú stabilitu a transláciu mRNA, o ktorých sme hovorili predtým. Úžasné. Takže, ak by sme to mali nejako zhrnúť, tá cesta od génu k funkčnému proteínu naozaj nie je žiadna priama diaľnica. Je to skôr zložitá sieť ciest s mnohými križovatkami, semaformi a kontrolnými bodmi. Presne tak. Po samotnom prepise DNA do RNA nasleduje tá kritická fáza posttranskripčného spracovania. Nasadenie čiapočky na začiatok, pridanie poli A chvosta na koniec, precízne vystrihnutie intrónov. Často s tou možnosťou alternatívneho zostrihu, ktorý z jedného génu vyrobí rôzne proteínové verzie. Potom je tu tá prekvapivá možnosť RNA editácie, ktorá dokáže prepísať samotnú správu. Áno. A nakoniec osud tej finálnej, zrelej mRNA, ako dlho prežije, kde v bunke bude pôsobiť a ako efektívne bude preložená na proteín, je ďalej veľmi jemne regulovaný rôznymi faktormi.
Vrátane tých sofistikovaných systémov malých RNA, ako sú mikroRNA a csRNA. Flexibilitu a schopnosť reagovať na meniace sa podmienky. A toto všetko, tá komplexnosť. Áno. Neotvára to jednu zaujímavú otázku na zamyslenie? Akú napríklad? No, či práve táto obrovská zložitosť regulácie po transkripcii, ten alternatívny zostrih, RNA editácia, tie rozsiahle siete mikroRNA nemôže byť jedným z hlavných dôvodov, prečo organizmy, ktoré majú podobný počet génov, môžu byť tak dramaticky odlišne komplexné. To je výborná myšlienka. Ten slávny C-value paradox, prečo množstvo DNA alebo počet génov nevždy koreluje s komplexnosťou organizmu. Možno naozaj nie ide len o počet génov, ale hlavne o to, ako sofistikovane sú ich produkty regulované práve na úrovni RNA. A aký obrovský potenciál sa tu potom skrýva. No presne. Už dnes sa vyvíjajú lieky založené na RNA interferencii, ktoré dokážu cielene umlčať chorobné gény. Skúmajú sa možnosti, ako ovplyvňovať mRNA siete pri liečbe rakoviny alebo srdcových ochorení. Ak to vie, možno jedného dňa budeme vedieť cielene opravovať chybnú RNA editáciu priamo v bunkách pacientov. Ten svet RNA regulácie je stále plný tajomstiev, ale aj obrovských prísľubov pre budúcnosť. Takže rozhodne je, čo ďalej skúmať. Rozhodne áno. Ešte sme len na začiatku pochopenia celej tej komplexnosti.